Takéto vysoké preferencie nameral polismeru naposledy minulý rok v marci. Lídrom opozície zostáva strana sieť, ktorá si oproti oktobru taktiež mierne polepšila. Rekordnú podporu 8,5 namerali Národňarom a do parlamentu by sa dostali aj bugárovci, figeľovci aj SMK. Potrebnú 7% hranicu by ale nepokorila koalícia Oľano a Nova. A do parlamentu by sa nedostali ani Sulíkovci, ani Frešovci. Pred jeho bránami by zostala aj Kotlebova ľudová strana a aj strana Skok premenené na kreslá, smer by získal o 10 poslaneckých mandátov menej, ako má dnes. S národniarmi by ale vytvoril pohodlnú vládnu väčšinu. Viktor Vince, televízia Markíza.